kráľ a pán sveta, ktorému znie pieseň zeme, vesmíru, v pokore veľkej skrytý je, v prečistom lone Márie. Mesiac i slnko a ich jas slúžia mu verne v každý čas. Milosťou Božou žiariacou nosí ho Panna pod srdcom. Jak šťastná, matka, nad tým si, že tvorca tvoj, Pán najvyšší, čo vesmír v dlani ukrýva, v tebe jak v chráme prebýva. Čula si sveté posolstvo, požehnal ťa duch materstvom, po ktorom túžia národy, i nám sa z teba narodil. Ježišu, z Panny zrodené, sláva ti, Bože útechy. Otcovi, Duchu Svetému, nech sa česť vzdáva na veky. Pane a Bože náš, daj nám tešiť sa stálemu zdraviu tela i duše. A na mocný príhovor preblahoslavenej Panny Márie. Ochraňuj nás v ťažkostiach tohto života. A priveď nás do večnej radosti skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen.